pán Žolt Bindič sa v roku 2003 spojil s kamarátmi, ktorých tiež prestalo baviť byť zamestnaný. Navyše mali niektorí blízko k zahraničnému obchodu s ovocím a zeleninou. Garážové začiatky boli také, že horšie ako garáž. Som povedal, mali sme prenajatý jeden sklad, boli sme len štyria ako majitelia, mladí chlapci, ktorí sme tam aj robili. Manuálne pracovali naozaj usilovne, no len to nestačilo. Prvé roky práve boli o tom, aby sme tie naše obchodné kontakty a flexibilitu tým, že sme boli všetci mladí, využili a začali sme oslovať obchodné reťazce a tam sa to, dá sa povedať, začalo. Úspech priniesla dobrá znalosť podnikania v obchode s ovocím a zeleninou a tiež flexibilné reagovanie na potreby reťazcov. Tam sa nám zvyšovali tržby niekedy medziročne až o 400%, takže tam bol veľmi prudký rast. Tak taký rozvoj by mohla závidieť aj nejedna softvérová firma. Greencop pritom navyše zarobené peniaze investoval do pestovania vlastnej zeleniny. Zrazu sme zistili, že tá domáca produkcia je žiadaná a od roku 2006 sme začali budovať skleníky. A v nich sa začali pestovať paradajky. Sadenice vysádzame v decembri a je to kontinuálna výroba až do konca novembra. Koncom novembra končíme a teraz je práve február a už vidíme prvé lastovičky. Od 2 týždne už začíname zber. Spolu máme 20 hektárov pod sklom, 116,5 hektára je čistej pestovateľskej plochy. Okrem vlastnej produkcie, ktorá činí zhruba 8 tisíc tón, balíme aj importované ovocie a zeleninu, ročne zhruba 5 tisíc tón. Pán Bindič si pre svoje podnikanie zvolil zaujímavú právnu formu. Novodobé družstvo, ktorého členom sú ďalší prvovýrobcovia. Momentálne sa nachádzame u člena Fruitland a tu máme 4,5 hektára skleníkov. Tu pestujeme hlavne špeciálne cherry paradajky a v ostatných skleníkoch skôr bežné strapcové paradajky. Greencop družstvo je dnes na Slovensku najväčšou výrobnou organizáciou v zeleninárskej oblasti a tak sú ich ďalšie plány pomerne smelé. Máme ambície v budúcnosti urobiť takú medzinárodnú výrobnú organizáciu. Momentálne fungujeme len ako slovenská výrobná organizácia. Skleníky majú výšku 6,5 metra. Koreňová sústava rastlín je asi vo výške 1 metra. To znamená, že rastlina má priestor dorásť do výšky 5 metrov. Samozrejme, rastlinu nezastavujeme po 5 metroch, ale rastie potom celý rok až do dĺžky 14 metrov. Tak také dlhé paradajky sú možno ďalším dobrým nápadom na podnikanie, najmä ak sa budú sadiť pri panelákoch a ľudia by si mohli čerstvé oberať priamo z okna. Skleníkovú výrobu sme si zvolili preto, aby sme mali celoročnú, dá sa povedať, produkciu. Celé je to zamerané na využitie geotermálnej energie. To nám dáva konkurenčnú výhodu, lebo naša konkurencia vykuruje zemným plynom. V Greencop družstve sa však pracuje na plný plyn a atmosféra je tam naozaj dusná, veď v skleníkoch je aj v zime poriadne teplo. Zamestnanci si pritom spoluprácu, ako aj samotného šéfa, chvália. Usmiatý, ústretový, príjemný pán. Prísny? Áno. Ale ja si myslím, že pri takýchto firmách aj je potrebné, aby bol prísny. Výborný, vynikajúci človek, môžem povedať. Vlastne aj môj brat, takže to je ešte akože plus. Podnikanie ma skôr naplňa a dáva mi energiu aj pre zvyšok môjho života, čo je mimo podnikania, takže pre život s rodinou. Rodina je môjim najväčším koníčkom. Bez rodiny by som asi nedokázal to, čo sme dokázali v podnikaní aj s kolegami a určite rodina mi dáva hlavný zmysel, aby som v tom ďalej aj pokračoval. Určite si nenechám už dve veci, jedno je čítanie a druhý je samozrejme beh. Naplňa ma to energiou, takže beh patrí k môjmu životnému štýlu. Behám 2-3 krát do týždňa asi 10 km. Najradšej behávam v noci, keď už deti spia a človek si môže dovoliť kľudne behať a rozmýšľať. Športovec, starostlivý otec a zároveň podnikateľ, ktorému vo všetkom záleží na kvalite. Taký je pán Žolt Bindič. To je pre nás priorita, aby naše produkty na pulto, keď zákazník uvidí našu značku, tak aby vedel,
že to sú bezpečné potraviny a môže si ich kúpiť pre svoju rodinu, pre svoje deti a dá sa povedať, že to je aj našou hlavnou filozofiou.